Otec hry Dead Space Glenn Schofield by sa k nemu rád vrátil. Viac už o chvíľu. Tvorca pôvodného Dead Space vidí v nedávnej zmene majiteľov štúdia Electronic Arts novú príležitosť. Pre web IGN potvrdil, že by sa rád vrátil k svojej sérii a má pripravené nápady na Dead Space 4. Schofield už v minulosti EA oslovil s ponukou, že by hru vytvorilo s pôvodným tímom, pričom využitím asetov z nedávneho remakeu by vydavateľovi ušetril 30 až 40 miliónov dolárov. Napriek tomu bol odmietnutý. Po nedávnom predaji EA je však Schofield mierne optimistický. Dúfa, že nový majitelia by sa mohli rozhodnúť predať niektoré značky. Ak by sériu Dead Space kúpil iný vydavateľ, mohlo by to pre ňoho otvoriť dvere k návratu. On sám si totiž myslí, že EA na remakeu Dead Space nezarobilo a že značka potrebuje expandovať aj do iných médií, ako sú filmy alebo seriály. Štúdio Arrowhead Game Studios, ktoré sa preslávilo úspešnou kooperačnou akciou Helldivers, už pracuje na ďalšom projekte. Podľa zverejnených pracovných ponúk pôjde o úplne novú značku. Inzerát láka na vývoj úplne nového neohláseného projektu, ktorý má byť opäť kooperačnou akčnou hrou. Hra si má zachovať typický Arrowhead štýl boja a bude postavená na Unreal Engine. Zaujímavou informáciou je, že hra tentoraz nevzniká v spolupráci so Sony. Projekt si financuje samotné štúdio Arrowhead, čo znamená, že má veľkú šancu výjsť od prvého dňa na viaceré platformy. Momentálne však štúdio hľadá kľúčových ľudí a na viac detailov si budeme musieť ešte počkať. Fanúšikovia farmingu sa môžu tešiť na veľkú zmenu. Štúdio Giants Software oznámilo rozšírenie Highlands Fishing pre Farming Simulator 25, ktoré sa už nebude sústrediť len na polia a traktory. Do hry poprvýkrát pribudne akvakultúra, teda chov rýb. Hráči sa zamerajú na chov pstruhov a lososov, pre ktorých budú musieť zabezpečiť krmivo, buď nákupom alebo výrobou vo vlastnej továrni. Expanzia prinesie aj novú mapu inšpirovanú škótskou krajinou spolu s novou plodinou, cibuľou a množstvom nových strojov. Skúsenejší rybári budú môcť vyraziť na otvorené more, no pre tých, ktorí hľadajú oddych, pribudne aj možnosť vykopať si vlastný rybník a loviť ryby klasicky. Rozšírenie Highlands Fishing vychádza 4. novembra 2025 na PC, PlayStation 5 a Xbox Series X a S. Na českej hernej scéne sa chystá zaujímavý projekt pre fanúšikov temného sci-fi. Malé nezávislé štúdio Hardwired, zložené z veteránov, ktorí pracovali na hrách ako Mafia, Vietcong či Crime Boss Rocky City, sa rozhodlo ísť vlastnou cestou. Ich cieľom je vytvoriť Carbon, temné akčné RPG z dystopického cyberpunkového sveta a o pomoc teraz žiadajú hráčov cez Kickstarter. Demo hry je síce na Steame dostupné už od marca, no kampaň má pomôcť rozšíriť svet a hlavne zachovať si tvorivú slobodu bez zásahov vydavateľov. Carbon sa odohráva v ďalekej budúcnosti potom, čo experiment s terraformáciou zničil Zem. Zvyšky ľudstva žijú v mestách na orbite, ktoré ovládajú korporácie. Hráč sa ujme roli lovca odmien a bude sa musieť rozhodnúť, či sa vydá cestou kybernetických augmentácií alebo biologických mutácií. Autori lákajú na rýchly a dynamický súbojový systém z pohľadu zhora, rozsiahle RPG mechaniky s 18 triedami, lútovanie, crafting a tiež kooperatívny režim až pre 4 hráčov. Štúdio Embark, ktoré stojí za hrou The Finals, chystá ďalší projekt. Ide o extrakčnú strieľačku Ark Raiders, ktorá už prešla otvoreným testom a podľa prvých ohlasov to vyzerá na úspech. Hráči si pochvaľujú, že nejde len o ďalšiu kópiu Tarkova, ale hra prináša vlastné nápady. Jedným z nich je absencia povinného mazania postupu. Namiesto toho si hráči budú môcť zvoliť dobrovoľný reset každých 8 týždňov, za ktorý získajú trvalé kozmetické odmeny. Vedúci dizajnu Virgil Watkins sa vyjadril, že s hrou majú veľké plány a interne o nej hovoria ako o 10-ročnej hre. Aj keď finálna podpora bude závisieť od úspechu u hráčov, je dobré vedieť, že ambície sú vysoké. A to aj napriek tomu, že tentoraz nejde o free-to-play titul. Ark Raiders vychádza 30. októbra na PC, PlayStation 5 a Xbox Series X a S s cenovkou 39,99 €. Spoločnosť Bethesda oslávila oficiálny Fallout Day, no fanúšikovia, ktorí dúfali v oznámenie plnohodnotného Fallout 5, zostali sklamaní. O novej hre nepadlo ani slovo, okrem vágneho vyhlásenia Todda Howarda. Hlavnou novinkou sa tak stala oslava 10. výročia Fallout 4, ktorý dostane 10. novembra novú, čisto digitálnu Anniversary Edition. Táto verzia pre PC, PlayStation 5 a Xbox Series X a S bude obsahovať základnú hru, všetkých 6 DLC a viac ako 150 položiek z Creation Clubu. Multiplayerový Fallout 76
Pass dostane už 2. decembra bezplatnú expanziu Burning Springs. Tá prinesie rozšírenie mapy do Ohaja, novú príbehovú líniu a systém lovu odmien, v ktorom sa objaví aj ghoul zo seriálu. Mobilný Fallout Shelter zas k 10. výročiu dostane najväčšiu aktualizáciu od vydania, ktorá prinesie sezóny a Battle Pass, avšak len pre mobilné verzie. Fanúšikovia Fallout New Vegas obišli na prázdno. K 15. výročiu hry bol namiesto remasteru ohlásený len zberateľský balíček za $190. Akčný survival titul Pacific Drive, ktorý vyšiel v tomto roku len na PC a PS5, konečne vyšiel aj na Xbox, a to rovno v Game Passe. Steam pridáva novú funkciu osobného kalendára. V ňom vám na základe toho, čo hráte, ukáže hry, ktoré by vás mohli najviac zaujímať. Remake Splinter Cell nemá vôbec ľahkú cestu. Projekt opustil už druhý režisér a stále je tak bez vízie. Po neúspechu kooperatívnej akcie FBC Firebreak odstupuje šéf štúdia Remedy. Aj napriek zmenám hra nedokázala prilákať dostatok hráčov. Sme na konci dnešnej časti. Ďakujeme, že nás sledujete a dovidenia na budúce. Čaute.